Chalene, vyzal som motorsko, najprv mu chcel vybiť len tam šrotovke, ale potom nejak sa porozprávali a ho iba otlačil, lebo toto blokoval, mu to zhaslo a neviem, či nevie šoferovať alebo čo. Dostali sme sa práve na mexický vidiek, úplne v krajine nikoho, čiže chceme si pozrieť, vlastne ideme si pozrieť ľudí, ak žijú normálni Mexičania. Pozrite, ak to tu vyzerá, dedina, kde žije tak 500 obyvateľov. Mám sa o chvíľu stretnúť a tam už ho vidím, taký ďalší youtuber, však natočíme pár vlogov spolu, prvýkrát sa vidíme, ja ho poznám z internetu a halo, že dvaja Slováci sa takto stretnú, no. Čau, čau. Nachádzame sa z Veriz Andrej, nejakej dedine, ako sa to volá? Niečo, ne, Gomez. Gomez. Má, neviem, titul. Vicario? No, také niečo. Vicario. A sme kúsok od nášho ubytovania a hľadáme niečo na jedenie. V úplne malej dedinke, nejakej mexickej, koľko to môže mať, tak 500 ľudí. Ale je to na takej trase medzi Tulumom a Valladolidom, či jak sa to volá? Tak, Valladolid. No a na tej trase chodí veľa autobusov s turistami, tak možno preto tu je aj veľa všelijakých... Áno, že predávajú suveníry a tak. No, no a tu sa ideme nájsť, či ďalej? No a klasika, čo býva zvykom asi na celom svete, keď ste turista, tak vám dávajú dvojnásobnú cenu. Že sa spýtali, že koľko to stojí a dal nám vraj až dvakrát viacej, čo sa tu zvyčajne dáva. No, tak ideme pozrieť ďalej. Najlepšie, keď sme napísané aj cenu, lebo to už to nemôžu tak... Á, to ich nedávajú, tie ceny. To už ani, sa ťa nemôžu pokusiť. No dobre. Tak máme názov tej dediny konečne. Macario, Macario, Gomez. A toto je miestne námestie, ale tam sa pozrieme neskôr. Tacos, tortas, gringas. Že najvýhodnejšie, najlacnejšie, alebo tak, aby to nebolo nejak prehnané, lebo napríklad torta v niektorých častiach stojí 22, čo má 50, hej? Ale takosť, tá cena je taká priateľná. Koľko stojí, 10 či 15? 12 stojí to tak. Rozhodli sme sa, ideme si dať 8 tacos, 4 a 4. 4 pre Andreja, 4 pre mňa. Pozrite, aké staromodné Fanta flášky tu máme. Thank you. Thank you. To staré oldschoolové flášky. A jedno taco stojí 13 pesos, čo je 50 centov. Čiže za 2 eurá dostaneme veľa mesa a veľa jedla. Teraz to Andrej objednáva. No a väčšina rodín, oni majú takto domčeky pri ceste. Každý má nejaký svoj biznis. Buď plod, alebo nemajú plod a predávajú, čo sa dá. Tieto tacos stoja dokopy 2 eurá moje. Máte rozdielne druhy mesa, nie? Toto neštipe? Tak to asi nedám veľa, lebo oni robia strašné štipla a fúha. A všimnite si, že oni to nedajú na tanier, oni dajú sáčok na tanier a na ten vám dajú jedlo proste. To sú miestne potraviny, miestna večierka. No ideme teraz ochutnať tamarindo, čo to nejaký koláčik alebo čo. Takže z Južnej Amerike to všade jedia, v latinskej. Ako ovocie sa používa na robenie osviežujúcich nápojov. Je to jak trnka podľa mňa, sa cíti také trpké. Uha. No. Jaké je to, slané? Neviem. Či sladké? Lebo oni to majú v Mexiku. Niekedy to riadne zabijú. No. Tamarindo, neviem, či ti dám ešte niekedy šancu. Ja som to ešte nemal toto. Nie? Ako tamarindo, ochutné, hej. Ochutné, no som zvedavý, čo povieš. Ale ešte som to nejedol tuto ako nejakú sladkosť. Kde to chutí? Hej. Ja som to aj zo stromu jedol. To je keby taký strúk, jak hracha, alebo fazuľa. No, to je obyčajné nejaké ovocie, ktoré namočili do nejakej... Do ničoho sladkého, nie? A dali tomu sladkú polevu. Cukor. Čo by ste nám chceli povedať, pane?
Senior, puede decir lo que quiere. Myslíš, že bude chceť oné? Sladkosť. Či mi to bude zle z toho? Vyzerá, že sa mu zaujíma, že si zaujímal mikrofón. Skúsim mu dať. Nechce. Iba meso. Neutekaj. Veľa tulových psov tu proste je. Ty sa sem prišiel naťahovať? Veľmi vykudnuté sú na naše pomery. Naše psy na Slovensku sú také tlsté všetky. A tu sú také vychudnuté. Ale ešte z mojej skúsenosti v Latinskej Amerike toto je celkom v pohode psík. Občas vyklepú nejaké blchy na vás. A ja som ich aj párkrát hladkal, ale oni sú veľmi špinavé. Prach ide z nich a ja som taký alergický na prach, teda moje ruky. Tam sa mi hneď začnú šúpať prsty. No napriek tomu, že táto dedina, ja neviem, má 500 ľudí, možno 1000 a je úplne maličká, majú tu takéto námestie alebo park, nazvite si to jak chcete, tam máte lavičky. Včera tu tuším hrali futbol chalani na túto tam, kde je tá strecha. A tento nápis večer svieti, čo je tiež celkom pekné na takú malú nepodstatnú dedinu. No a tým smerom do toho pralesu, tak tam niekde s Andrejom máme chatku na niekoľko nocí. Andrej si ide kúpiť ešte dva to ovoce, ako sa to volá? Lebo mu to maridlo? Tamarindo, lebo mu to zachutilo. Vypavujeme tuk-tuk, lebo chceme ísť do nejakého senote. Pozrite, zas ďalší divý pes, špinavý, keď ho pohľadka má špinavé prsty. ¿Cuánto sería? ¿También? ¿Cuánto sería? ¿300 pesos? ¿300 pesos? Sí. Ah, bueno, eso es muchísimo. Hay uno acá, un cenote igual acá. ¿Sí? A včera tu bol. Včera sme tuto mali. A tu bol grill miesto týchto náhrdelníkov, alebo čo tu tam visí. A tam sme jedli. A on behal okolo nás. A zase je tu. Ideme na... A to je on, to je ten Carlos. Cenotes. Cenotes a pozrite na ceste. Tuto mravce žerú motýla. Ja už zlikvidovali a teraz ho nesú, kde ho... do mraveniska, kde ho úplne zjedie. Jaký veľký motýl. A možno iba skápal, lebo už bol starý, alebo buchlo auto. A oni tu zobrali svoju obeť, stúkli mu. A dosť rýchlo tu chodia tie autá. No a predo mňou je Andrej, ktorý točí ďalšiu časť do vlogu. Tu vedľa je cenotes, kde sme chceli ísť. Ale pýtajú 200 pesos, čo je asi 8 eur. A okrem toho, čo je úplne chorá suma, lebo to je v podstate iba nejaká mini lagúna. Len za to, že aby som vyšiel k tej mini lagúne. A okrem toho je asi ešte zatvorené. Niekto sa tam kúpe, či to sa mi zdá? Ty si otvoril bránu? Nie, nechcem otvoriť, ale... To je ďalšie cenote. Vyzerá otvorené, tak ideme sa pozrieť. Vám, že nebudú pýtať žiadne peniaze, lebo som na to alergický. To je ako keby sme u nás niekde v Kešmarku pýtali vstupné za to, že môžete ísť ku Kešmarskému potoku. Alebo jazier. A ďalšie cenote zatvorené. Sú tam aj bazény, je to tam pekné. Opäť 8 euro, čo je dosť veľa, lebo tie známe pyramídy tu v Tulume, kde máte krásne výhľady na pláž a útesy, tak tamto stojí tuším 4 eur a tuto proste že 8 eur, no. Ale oni to berú ako také kúpalisko, bo je tam aj to jazierko, kde sa dá skákať, studená voda, jaskyná voda a bazeníky. No a teraz s Andrejom tu čakáme, ktorý tiež vloguje, čakáme na a mikrobus, ktorý nás odveze späť do našej dediny.
opäť prvý, dám si ručku. Buenas tardes. Gomez? Macario Gomez? No. Treba spomenúť, že na nás skúšajú niekedy tí, čo sme sa pýtali tam tých trojkulkárov, čo mal ten tuk-tuk. Tak obrovskú sumu si vypýtal, koľko to je, neviem, 5 km jazdy. Ale vypýtal si 15 eur, takú nejakú sumu, nie? No, 13 eur. No, tak 16. A niektorí skúšajú na tých turistov a popri tom reálna cena by bola koľko, neviem. Miestni by za to zaplatil tak 3 eur max, ne? Aha, tak ideme mikrobusom a platíme euro. No a potom ďalšia možnosť ako cestovať je takýmito mikrobusmi, oni tu chodia. Niektoré častejšie, niektoré menej často, tak 15 minút každú pol hodinu. A keď ide okolo vás, stačí zdvihnúť ruku, vám zastaví a cesta stojí tak euro, približne euro. Čo je stále drahé ako? Lebo u nás cez Bratislavu ide sa euro, pomaly cez celé mesto. Môžeš si vybrať rôzne, ja mu za autobusom nechodím v Bratislave, tak neviem, ale tuším 15 minútový, polhodinový a všade aké také. A vidíte, všade je tu prales okolo nás a občas nejaké domčeky, občas nejaká dedinka. A tu vystupujú proste v nejakej džungli. Teraz zaplatí to svoje one, svoje evričko a ideme ďalej. Tak a sme späť v našej dedine Macario Gomez. Ja by som vám povedal, že kto ide do Mexika, ono to není vôbec lacná krajina, teda v tých častiach, kde väčšinou asi pôjdete, keď pôjdete do Mexika. To je ten Yucatánsky polostrov, či čo to je? Tak. No a lebo všade si tu pýtajú bomby. Napríklad sme si včera chceli prenajať skúter, sme sa pýtali, že koľko stojí. A povedal nám, že 43 eur na deň. No a ďalší nám povedal, že čo, že on to zvyčajne predáva, prenajíma tak za 20 eur. Alebo 25 max. Tak nám dal skoro dvojnásobnú cenu. Čiže oni, aj tam, čo sme boli na tom cenote, tak miestni to mali za koľko? Za 100 pesos? Za 100 pesos. No a my za 200, proste, že turisti, dvojnásobná cena. A ja neviem, podľa mňa to je určitý spôsob rasizmu, ako. Není? Mne sa to nepáči proste. Čo si ideš kúpiť, pivo? Aha, tie dva bomboníky konečne. No, mne to moc nechutilo, ja sa priznám, nebudem ti klamať. Tuto v tej našej dedine je nejaké obyčajné cenote, tak ideme pozrieť, že čo to je. A jak to, odkiaľ to vlastne vzniklo, alebo čo to konkrétne cenote je, vieš to vysvetliť? Kľudne, dojedz. Dám mi chvíľučku. No Yucatánska pevnina tu je vlastne vraj veľmi mladá, alebo teda nie je to úplne prirodzený vývin na planéte. Je to vlastne vzniklo to po náraze meteoritom. No to sa hovorí, že preto vymreli dinosaury, lebo tu na... Buenos Aires. Že tu na Yucatáne proste buchol asteroid a kvôli tomu vyhynuli dinosaury. Presne tak, to sa hovorí. A pravdepodobne tak aj je. No a tá pevnina sa zdvihla, ono to vlastne predtým bolo dno oceánu. A nejak, akože s veľa vápencom a nejakými jaskyňami, alebo takéto čosi. Mm-hmm. A vlastne na tej pevnine netečú žiadne rieky. Všetka tá voda tečie po podzem jaskynným systémom a vykúka formou cenote. Aha. Polo jaskyňa alebo niečo, kde sa prepadol strop ako keby. A tam je potom také jazierko. Modré. Veľmi pekné modré jazero. No a tu si ideme práve pozrieť. Až to nájdeme. Ale opäť, ako som už hovoril v starých videách, všetky tieto krásne prírodné ukazy niekto skúpi a ide na nich ryžovať. A vy ako obyčajný smrteľník, vám zostanú už o pár rokov už iba púšte, ktoré môžete zadarmo pozerať a veci, ktoré sú absolútne nezaujímavé, hej, ako napríklad toto tu a podobne. Hello. Buenas. Vidíte, koľko malých trhačov na mňa matka leží.
a mladí vyskočili len nejaký maličký. Pozri, hello. Pozrite, aký malý. A koľko detí majú, že? Koľko psov, koľko detí. A majú náhaku, pozri si, tu žijú v drevenej chatrči, že? Hello. Escuchamos que por aquí hay un cenote que se puede ver. Sí, es este camino. Bueno, buen provecho. Gracias, luego. Susedové psi asi, lebo utekali tým smerom. Banánkami. Aha, tu máš cenote. Jedno, môžeš sa okúpať. Čo? Andrej, ideš do toho? Tomu ver. Máme mŕtvého psa, som našiel. Je tam... Fuj, strašne veľa much je tam a mám pocit, že zomrel veľmi nedávno. Ešte je taký... Neviem, no. Možno včera, možno dnes. Nemyslím, že zomrel viac ako pred dvoma dňami. A bol dosť nafúknutý ináč. Nevyzerá to, že by... A peknú mal aj srsť. Nevyzerá, že by zomrel na hlad, alebo tak. To je také špinavé senoté. Mňamka. By som si tam hneď taký roštek namočil. Keby tu neboli tieto veci na vrchu a tento košík a bolo by to krajšie, tak by tu vyberali vstupné 8 eur. Presne, ale je pravdou, že vlastne tie senoté síce stoja peniaze, ale oni ich musia asi čistiť, ináč by boli také... Ty kokos, toto čo je? To je nejaké... Oh, koľko žubrienok, alebo čo to je? Vidíš si? To? Tu sa množia ryby, alebo... Žavie vajca? Vidíš to? Jak sa to volá? Malé spermie. Ale žubrienky. No, a čo to tam okusujú? Tak, chceš si na nejaké jablka nazbierať, tak mám pre teba košek za 5 euro, ak chceš. No a toto je to senote, ktoré... Asi nepôjdete pozrieť, keď prídete do Mexika. Sú tam normálne ryby? Sú tam ryby? Neviem, či si videl. No. Ale to vlastne je prdel na tých senotes, že oni sú prepojené po podzemí veľakrát s ďalšími senotes. Tým pádom vlastne tie ryby, oni aj migrujú medzi nimi. Drahé. O tohto idem ďalej, ten nejak čudne vrčí. Hello. Es un perro? Okay. ¿Cuántos son juntos los perros que tienen? Son 10. Sí. ¿Era un accidente o quieren? No. Es que nacieron como salió que dos no están operadas. Tuvieron perritos. Sí. Callejeros. Yo estoy regalando a todos los perritos. Dando de adopción. Para que se quede solo grande. Čo si to povedal? Že ich darujú všetky, čo tu máme. Áno. Že zadajú. Franky. A hneď si čistý na gate. To sa vždy musím... Koľko majú psov? 10. 10? Že to je ťažké kromiť, ne? No jasne, veď sa snažia ich zbaviť. OK, grazie. Víte, grazie, kolego. Tu je základná škola, pozrite na to ihrisko. Vyzerá už tak horšie, ale má to aj svoj dôvod. Vraj tu je, všetky školy sú presne ako u nás, rok zatvorené, hej. Čiže rok sa tu o to nikto nestaral, no. Pozri, aké domy. Chcel by si tu bývať celý život. A zás bundaši. Ja som si už zvykol ináč na tieto španielské architektonické skvosty. V Argentíne, Bolívii. Všade to je tak rovnako, len tí ľudia sú trochu iní. A tu je veľa takých, presne jak Majovia, tých, že oni tak vyzerajú tak úplne nemoc latinsky, ale vyslovene jak Majovia z nejakých indiánskych filmov, nie? No sú to vlastne pôvodní tí obyvatelia ako keby, väčšina nie je zmiešaná s... Toto sa mi ináč páči, ťa preruším, že úplne hoci kde prídeš na celom svete, môže to byť rozbité hociak, ale vždy tam nájdeš nápis Coca-Cola.
To proste majú všade, hore taký akože dobre stávajú to, ale a tu pes sa vála po zemi, z ničoho nič, sa rozhodol, že sa bude škrabať. Buenas tardes. Buenas tardes. Ideme ho prekvapiť. Hello. Ten to už je starý. Ten tu má možno aj 10-11 rokov, ne? Takú už nezdravú srdc má. Je to pravda, kýchol si. Má taký dobrý utrčiavaný. No, rodinný. Pozri, a zas na zemi. Zas sa vála. Vidíš, a potom takýchto psov hladká. A ja som na to alergický. Aha, pozri, tu si môžeme kokos. Kokos si zobrať. Vieš, koľko ľudí na svete každý rok zabijú kokosy? Ľudia? Mhm. Toto sú piva, že? To není kokos. No, to... Ale tam sú 2-3 kokosy, aha. Ale toto je pivo, že? My sme neotvorili. Mhm. Vidíš, že tu sú stavba, ale niečo tu stávali. Pozrite na ten počet pív, hej. Takže, tam. To sa chodí asi chlastať takto, že tu nechodí polícia. Proste popri robote sa chlasta. Potom možno aj tak niektoré stavby vyzerajú. A tu je kokos. Tie hnedé sú uschnuté a tie sa nedajú otvoriť nohom. A tieto zelené sa dá otvoriť? A tam je potom vnútri napitie tá kokosová voda. Nejaké maličké sú, ale... To by šlo, tie väčšie sú práve že pohoď. Tam z tých. Mhm. Dobre, že toho treba, aha, tu je kokos. To sú pani. Ale to už od toho vysiela si. Je tam voda. Ideme zobrať? Vieš to otvoriť? To nie je tu. Je tam aj dosť vody, dúfam, že toho niekto nenašťal. Aha, pozri na to, čo je. To tak tu sa oba kamo, to odpustená budova. Kde chodí chlastať nejaká parta ľudí každý deň. Bola. A žiť. To aj, aj kuchyňa tam. Tak tu sa pije vo veľko. To tu asi viete, z obchodu rovno si prinesú, alebo to z obchodu tu hádžu. No, susedovi, ktorý je na dovolenke niekde. No pozri, to je otvorené normálne, ako tam možno niekto býva. No. Z toho obchodu tak šudne na nás pozerali. Tam. Že čo to kamerujeme. A tu máš vrchnáky zase, srdiečka s vrchnákmi. Ide po nás späť. Aha, tu môžeš hádzať vrchnáky. Daj mu ovole na ruku vždy. Toto už je agresívne. Väčšinou na nich pôsobí, keď sa tak zohne, že dáš im ovoňať ruku. Ja si ho skúsim dosť, že niektorí proste chcú ťa kusnúť do nohy, tak vždycky si dám takto batoh dole, aby ste batoh nemohli... Robí. Toto. Musí sa otočiť, nemôžeš sa chrbtom otočiť, lebo ide po tebe. Toto ti vysvetlím, že ja pozriem ten batoh vlastne, keď príde, tak... A? On tam má mláďa? Či čo to je? To je mláďa, že? Matka mláďa, preto tu šteká. Hej. Keď ma takto ten had som mal alebo, alebo ho asi učí, malého učí, že musíš štekať na nebezpečí. A malý nás chce pritáť. A malý sa chce ísť hladkať. Chodíte. Venga. Venga, tiko. Učí mladého. A my sme si to odnes. Ale ten už... A toto sa mi stalo s jedným smradom. Som šiel pešo tam do tej mojej chajdy v džungli. A normálne, jak som mal sluchátka, tak som nepočul, že po mne štekajú psi. Ja zrazu iba kus. Otočil, jak ma už išiel uhryznúť jeden pes do nohy. No oči zvieratám sa nikdy nemôžeš otáčať chrbtom, ako, podľa mňa. Lebo vtedy im dávaš, oni už sú naučené inštinktívne, že už chceš utekať, alebo že sa zdávaš a že oni sú vlastne ten agresor. Ideme pohľadať to pivo? No, ale to bolo tam. A mi on tu zaparkoval a tento tu trúbi. A mňa to tu pláši proste. Môže tady to síce prejsť, ale má náhad. A zase sa zlaknem, lebo zase bude trúbiť. Poďme ďalej, nechcem sa zlaknúť. A podľa mňa by tady prešiel, aj keď ťažko, ale... Za chvíľu tu bude bitka. No tí Mexičania, oni sú ľudia, ktorí majú dosť náhak. Toto je jeden z tých dôkazov, proste zaparkuje si to, zablokuje ulicu. A tiež hneď to nechápem, proste miesto toho, aby zacúval a vyšiel druhou onou.
alebo tady to sa pokúsil, tak on tam bude stať a trúbiť. No to je otázka minúty, kým by to celé obišiel. A vyšiel uličkou vedľajšou. Kamion sa konečne rozhodol odísť a uvoľnil cestu týmto dvom mafiánskym autám. Trohom. Koľko ľudí zrazu. Ďalšie psíky, šteniatka. Množí sa to tu, hlava, nehlava. Čo si našiel? Ide na cestu? Jo, čo tam vyberá? Ide tu špinavý. On sa chce hrať, pozri. Same kosti na ňom cítim. Vyzeráš takto. Pozri, ak si úplne dal hlavu na sem, že? Chce sa hrať. Aby sa nami nešiel. No. Totálna submisia. Ďalší. Nechod za mňou. Ty kokso, ostan tam. Aha, ide za mňou, nemal som ho, ne. Pozor, stop. Pozri, do tohto obchodu, či sa dá platiť kartou. Do tohto obchodu, či sa dá platiť kartou? Ach, dojde. Chudák ešte aj tu reťaz musí ťahať. Ja mám chudák tu reťaz dole. Nedá sa platiť kartou? Hotovosť. Hotovosť. Nesmieme sa tomu chcete prihovárať, lebo s nami bude všade chodiť. Musíme zdrhnúť vlastne teda. Lebo nám ostane na krku, vieš? Aha, to je malá Majčanka. Sčas Majov, Indiánov. Ide za nami? Nie. Pomaličkým, preto ho na nikotku sa rozbehne. Lebo rozhodne, že sme jeho rodina. To nebude úplne super. Ďalší človek, čo za nami nevie prejsť. Podľa mňa tam má dostatok miesta, ale bude zas tu trúbi, zas príjemne, zas ma straší. Ako hen tam ide preparkovať, no. A tu je kostol, tam je omša, on trúbi do omše, pozrite. Ako ja by som to dal úplne v pohode, len oni sa tu boja o tie auto, alebo ja neviem. Prešiel by tam. Ale tiež, že človek tiež zaparkuje tak, aby druhý nemohol prejsť. Tu sú čudní ľudia občas, oni. A tu máme miestne KFC. KFC, KFC! Pozrite, ak uteká KFC. Kde si papaju? Hej, aha, toto je papaja. Počkaj. Pozri, štyri sú. Tu je papaja, hento? A to tak teraz som to videl na trhu v Kolumbii, no. Vždy hore rastú tie plody. Toto je obchod, alebo čo je to? To je tiež obchod, že? Hello. A pozrite, tu na každom rohu je nejaký život. Tu zase KFC beha a tam sú zase šteniatka malé. No. Tady je to podľa mňa. Tam sa dostaneme k tomu nášmu somáru. Tak to sme išli, nie? No. KFC, KFC, KFC. A tu je ďalšie ešte. Mani halo. Tento je maličký. Tento je úplne maličký, ten menší ako moja kamera. Koľko má tento rokov? Teda dní, ten má tak 3 dní, ne? Poď preč, lebo bojím sa, že ťa zašlapnem. Taký si malý. Pre nich vyzerať úplný idioti proste s tými kamerami však. Keď si to tak vezmeš, že ak ťa vníma takýto človek. Toto je vlastne prijazdová cesta k nášmu ubytovaniu. Cez takéto polorozpadnuté domy a pralesy. Džungla. Aha, mravce, pozri. Toto je halus, jak si nesú listy, vidíš?
oni sú ako keby jeden celý taký veľký mozog a majú pachové stopy. Čiže keď nejaký mravec prejde niekde, kámo, a pozri, oni majú dva pruhy, jeden, že kade sa vracajú, a druhý, kade nesú späť listy. Tu je had, kámo. To je brutál toto. A pozri, napríklad tento, počkaj, pozri, aký veľký list nese. To je niekoľko násobok jeho váhy. A oni vyslovene, ako keby boli jeden veľký mozog, len oni skôr cez tie pachové stopy idú, že oni cítia svoje stopy, keď niekto tady prešiel. A nosia si z hniezda do hniezda. Keď nejaký mravec niečo nájde, tak zrazu tam môžeš vidieť, že do pár minút tam bude celá kolónia chodiť. Tak si všimol a veľakrát rozmýšľam presne nad tým, že ak to vedia, nemajú takto poriešiť. No, cez tie pachové stopky. To je späť na ubytovanie a pozrite, čo tu je. Že či pribehnú, a je jasné, že pribehnú. Jeden somárik. Toto je, tuším, matka. Čím ich krmie? A teraz sme, neni moc zaujímavé, asi dostali pred chvíľou jesť, tak žeru niečo. Au, to prečo si ma kúsla? Ja sa chcem s tebou hrať. Au, pozri. Au, čo robíš? To bolí. Nejdem preč, ty mi urobíš to. Tu s Veris Andrej si rozprávame nejaké príbehy, pozeráme si YouTube a toto mi pristalo na hlave. Takéto veľké hovedo. Pozrite, aká je tá plechovka. A on tak pomaly, že vieš, to nezlakne sa. A ja cítim, že mám niečo na hlave a... A toto? Toto niečo není lučný koník. To je... To je nejaká divná vec, ale má to také nejaké... Počkaj, som nezapol blesk. Spoločné znaky s lučným koníkom, nie? Kámo, niečo, ono to má vzadu taký bodač, podľa mňa. Nemá? Či to je obyčajný chvost? Možno nás to chce zabiť. Koľko sa ťa týka dva, fuj. To sú možno hryzadlá. Človek už nemá ani kľud pri počítači, lebo takáto vec mu skočí na hlavu. Chceme hrať niekam iné. Presne, na môj displej, že? Feru. Hop, jump. Tak, pekne, to. Ale skákať vie ináč. Jedem odtiaľ to asi preč. Tuto ide mega chrobák. To je ten zabijak. Ten, čo zabije každého chrobáka. Oho, neviem, čo to je, ale... Wow, ty kochole, to čo je, to je jak baklážan. Ne, on, to ja som pozeral súboje chrobákov a on zabije 99% jeden na jedného chrobáka. Víš čo, mám takúto aplikáciu od Google, že Lens, tak si môžeme prečítať presne, čo je to zač. Dažme sekundu, prečo. Není to chrúst? A lieta tu taká 20 cm mola. A ja som tak zmetený lietal hoci kde a fú, to bolo, to je väčšia ako vták tá mola proste. Strategus aloveus. Strategus aloveus? Chrobák volá je druh chrobáka nosorožca. Hlavní muži tohto druhu majú na hrudi tri veľké rohy, ktoré sa podobajú Triceratopsovi. Menší muži, samci, majú tiež rohy, ale dva zadné sú malé a čelný roh je oveľa kratší ako roh u hlavných mužov. A zisti si, že koľko násobok uniesie váhy. Ale tento nemá rohy, tie ostatné druhé mali rohy, že on ich prepichol. On má taký silný pancier na chrbte, že bežance, že nejaký chrobák, aby mu ublížil. Pozri, kam leze. Dúfam, že nevie lietať, lebo skolabujem. Nemá rohy, to som prekvapený. To je možno žena. Žena nie je rohatá. Sú také bezrožné tie ženy niekedy. V ríši. V ríši zbiera. Chlap. Muž je ako cap proste má. Fúja, tu ide stonožka. Taká malá. Idem pred tejto džungle. Tu toľko a zastava. Normálne. Ty ju vidíš. Ale taká malička. Á, to je nejaká mini. Ale tieto stonožky oni vedia uštipnúť dosť hnusne. Že vraj. Tento sa ide schovať do hrnca.
Nesmrteľný, ja, ja tu nebudem, neviem, či tu ešte vydržím, ty kokos. Šváby si nesmrteľný, ty kokos. Tu toľko hmyzu, čo tu už na mňa skočilo. Šváby, ne, šváby, ja som si vždy spájal so špinavou časťou mesta a v džungli je to úplne bežné zviera, čiže toto je úplne všade. Šváb.